Vítame vás pri ďalšom podcaste Dotyk, tento raz máme špeciálnych hostí, pretože ako možno poznáte na našom YouTube kanáli, bolo tam video Live Swap, Beka si vymenila svoj život s Pajou Fialkovou a obe tieto mladé devčatá sú v našom podcaste teraz a budeme sa s nimi rozprávať o tom, že aké z toho mali zážitky a ako to celé prebiehalo, takže vítam vás, baby. Ahoj. A, a spolu s nami za redakciu tačajty je tu aj Ondrej, čau Ondrej. Ahojte. Takže možno, aby sme to nejakým spôsobom uvedli. Prvý deň bol výmena Beka išla do Banskej Bystrice, kde si vyskúšala život profesionálnej športovkyne. Paja Fialoková ju sprevádzala a Beka si odžila jej deň Beka, aké to bolo? Bolo to veľmi super. Ja som sa už dávnejšie chcela naučiť bežkovať. Aj keď teda som zistila, že to bežkovanie, čo ma učila Paja, nebolo to bežkovanie, ktoré budem asi využívať niekde rekreačne, keď sa budem chcieť ísť popozerať po slovenských horách na lyžiach. Ale bolo to naozaj super a hlavne ten moment, že učí ma bežkovať Paja Fialková je niečo, čo si zapamätám do konca života, takže ja sa z toho mega teším. A strielanie ma baví. Bola som už niekoľkokrát aj na strelnici, to je moja absolútna srdcovka, okrem toho, že teda meditujem, tak toto by som k tomu tiež prirovnala, lebo keď som vždy išla na strelnicu, tak je tam presne ten moment, kedy zameriavaš, je ten moment, kedy by si mal byť úplne najviac spokojný a je to naozaj, že výborné. Takže aj z tohto som sa tešila, potom sme si nakoniec zamakali vo fitku, čo mi nie je úplne cudzie a bolo to veľmi náročné, ale bolo to naozaj, že výborné. Ja mám rada pohyb, mám rada šport a vždy som k nemu mala blízko, takže pre mňa to bol fakt, že super deň. Aj si mala potom na druhý deň svalovicu, ale alebo v pohode si to zvládla? No, cítila som, najviac som cítila ruky, lebo v podstate, keď sme začínali s tak ona ma učila taký ten pohyb, že najprv sa iba nejako... Že najprv ideme robiť súpaš. Súpaš. Že najprv robiť súpaš. A to, to normálne som zistila, že je naozaj veľmi náročné na ruky. A potom, keď som držala tú zbraň, tak tam to bolo tiež veľmi náročné na držanie, takže najviac som cítila vrch a my sme videli nejaké disciplíny, bežkovali ste, strelali ste, potom ste cvičili. Vyzerá takto tvoj bežný deň, alebo sú tam ešte nejaké aktivity, prípadne čo je také najnáročnejšie na biatlonistike a čo v podstate vyžaduje, že aby si sa najviac musíš trénovať? Tak v podstate môj deň vyzerá, že trénujem dvojfázovo a my sme si vlastne vyskúšali tento dvojfázový tréning. Väčšinou je to, že trénujeme do obeda komplexný tréning, to je bežky so streľbou. To všetko zvládame do obeda a po obede je už väčšinou tá posilovňa alebo znova strelnica alebo nejaký beh Takže myslím si, že Beka si naplno vyskúšala môj deň a, a že to zvládla skvele. Tak som rada. No, ja som vás fotil počas celého toho dňa a musím povedať, Beka, na teba som špeciálne fotil. Mm, ja som sa aj veľmi tešila na tie fotky a sú fantastické. A na tých očiach bolo vidno, že to chceš robiť. A myslíš si, že ostávaš pri tom? To znamená, my sme boli teda, aby som to presne povedal, skalka sa to volá, mm -hmm. nad Kremnicou, kopa z tam bola, strašne pod nulou bolo, dokonca náš dron prestal lietať, lebo to bola taká veľká mm -hmm. zima. To znamená, ty sa vrátiš k takémuto niečomu? Ako chytilo ťa to? Mňa to veľmi chytilo. Ak by som mala niekedy opäť možnosť uh, si takto zabeškovať, neviem či s Pajou alebo, alebo s niekým iným, tak určite túto možnosť využijem. A vám síce bola zima, aj bola zima, lebo ona sa veľmi... <laughs> Nehybala, ale ja som bola úplne v pohode. Ja som si hovorila, že ty kokso, ja som si myslela, že im bude zima, ale nie je tak zima. Celkom dobre mi je. A vy ste tam vlastne všetci mrzli, ja som makala, ale mňa to tak bavilo, že v podstate som necítila, že by to bolo pre mňa až tak náročné, takže teda bolo to náročné, ale necítila som, že by som pritom teraz išla vydýchnuť dušu. Takže to bol taký pekný balans, že ani zima mi nebola, aj som si zamakala, aj som si to užila. No a vy ste trpeli. <laughs> A ja mne sa najviac páčilo na tej strelnici, hlavne keď z tej pušky tie nábojnice vyskakovali von. To bol pre mňa naj... Ja som taký technicky orientovaný človek, to bolo také najlepšie. Ale strašný rachot tam je pri tom, Nevadí to pri tom, keď to tak dlhodobo celý deň človek počúva? Tak my sme už na to zvyknutí a vlastne na normálnej otvorenej strelnici to nie je až tak počuť, respektíve ten zvuk nie je taký hrozný, ale keď som bola v tejto hale, v ktorej sme strieľali prvýkrát, tak som sa zlakla normálne, asi každý sa pri prvom výstrele zlakne a musí si na to zvyknúť, ale keď už som na to naučená a, a strieľavam tam bežne a mám tam vystrelených x tisíc nábojov, tak už to ani nevnímam, že to tam nejako veľmi plieska. Ináč, to je pravda, <laughs> že na normálnej strelnici je to o mnoho silnejší zvuk, kde vlastne musíš mať aj nejaké ochranné prostriedky na uši, máš také sluchadla. No a to ma prekvapilo, že tiež som sa bála, že či to nebude tak rovnako intenzívny zvuk, ale bolo to ešte celkom zneziteľné. Na najlepšie na tom bolo, to sme podľa mňa všetci potom skúšali, to vypučenie brucha, vtedy keď stojí striela, že tam si povedala, že všetci musia mať to brucho vypučené tak do maxima, lebo vtedy chytíš tú stabilitu. Trenujete to nejako? No všetci to nemusia mať, lebo niekto má možno inú techniku tej strelby v stojke, stojí, ale ono to veľmi pomáha, vypučiť to brucho, ale to je taký pre nás ľudový názov, že vypučiť brucho, v skutočnosti je to vlastne to dýchanie do branice, ktoré sme sa bavili aj, a dneska sme ho nacvičovali aj s bekou a veľmi to pomáha pri tej stabilite stojky, takže mne to pomáha, myslím, že aj beke to pomohlo, Áno. že v podstate tá jej stojka bola veľmi slušná na to, že to robila prvýkrát. No a si to potom skúšali a bolo to fajn. Ja sa tak veľmi pekne, tak sa veľmi teším z toho tvojho komplimentu, že mi to išlo aj v tej stojke, lebo to bolo naozaj že veľmi náročné, takže ja mám najlepšiu učiteľku, takže nemohlo to ani inak dopadnúť. Ej, ďakujem. Ja to možno ešte premostím na tie technológie. Babi, vy ste obe športovo orientované. ja ty si profesionálna športovkynia, Beka, tým máš tiež blízko k športu. Spomínala si, že by si chcela behávať. Boli sme spolu na chopku, kde v podstate si obehla Milana, takže bola si rýchlejšia na tom chopku ako mnohí chlapi. Otázka teraz nie. My v redakcii testujeme inteligentné hodinky a fitness náramky a častokrát tí výrobcovia prezentujú, že OK, sú tam nejaké funkcie, ktoré sú určené pre náročných používateľov až pre profesionálnych športovcov. Takže moja otázka je, že či vy využívate nejaké technológie, či sú to fitness hodinky alebo náramky alebo aplikácie na to, aby ste si možno merali svoj športový výkon a aby ste sa možno nejako zdokonalovali. Tak na hodinkách Huawei je super to, že sa dá sledovať aj hodnota SPO2, lebo to nemajú všetky tieto inteligentné hodinky a pre mňa je to veľmi dôležitý parameter, lebo častokrát trénujeme v nadmorskej výške, kde práve toto SPO2, tento parameter je dôležitý a naozaj sa podľa toho častokrát aj riadim, trénujeme aj na Dachsteine na 3000 metrov nadmorskej výške, takže tam to naozaj klesá a treba si dávať pozor, čiže tam ma to upozorňuje, kedy už prekračujem únosnú mieru, no a vždy si sledujem a pulzy, čiže toto bez problémov zo zapestia odčítajú a myslím si, že veľmi dobre to funguje. Ja takisto pri tréningoch si sledujem tep, dokonca ideme niekedy aj s trénerom, že keď mám pauzy, tak mi hovorí, že keď mi klesne tep pod 120, tak ideme, tak sa pozerám vždy na hodinky, aby som si to presne odmerala. Dokonca to chcel odmerať, že či, to, či hodinky naozaj merajú tak presne a bol veľmi prekvapený, že merajú veľmi presne. Takže toto využívam a v telefóne s aplikáciou zdravie si absolútne super vysačím a veľmi dobrá vec, to čo hovorila aj Paja, že v podstate tie hodinky merajú SPO2 toto som napríklad využila počas môjho covidu, kedy sa mi začal zhoršovať stav a keď som volala s doktorom, ktorý ma na diálku sa snažil ma nejako upokojiť alebo mi povedať, že ako sa mám liečiť, lebo som naozaj už som sa začínala obávať o svoje zdravie veľmi závažne, tak mi povedal, že si mám sledovať presne túto hodnotu, takže som mala hodinky stále na rukách a mala som pokoj na duši, že to mám v dobrých hodnotách a vedela som sa na to spolahnuť. Ja som začal s inteligentnými hodinkami behávať. Tam sú také funkcie, o ktorých sme spomínali aj v našich ďalších podcastoch a tiež aj v našich videách a na našom webe takže do je o tom viacero článkov. Sú tam bežeckí tréneri, ktorí dokážu aj začiatočníkom pomôcť s so behom. Ale tiež je tam taká funkcia, že VO2 Max, ja si to sledujem, lebo teda, keď som začal pred doma rokmi behávať, tak naozaj som bol taký veľmi pasívny človek a teraz, jak som začal behávať, tak to VO2 Max nejakým spôsobom rastie. Sledujete si aj vy ako profesionálni športovci VO2 Max? A ja. Tak my sledujeme VO2 Max Priš špeciálnych vyšetreniach u našich športových lekárov a vlastne tam sledujeme, ako sme natrenovali alebo kde sa nachádzame na jar pri začiatku tréningu, potom si to porovnávame niekde v strede prípravy, potom tesne pred sezónou, vlastne ako to rastie a ako tá trénovanosť sa zvyšuje. No a to, že túto funkciu ukazujú aj hodinky, tak to je len plus, že si to počas tréningov môžem pozrieť, že na akej úrovni z, toho, z tých mojich maximálnych hodnôt sa práve nachádzam pri behu alebo pri lyžiach a vlastne vidím kvázi na koľko percent momentálne trénujem zo svojho toho maxima. Porovnávaš si VO2 Max, čo ti hovoria hodinky aj s tými hodnotami, ktoré namerajú profesionálne medicínske zariadenia? Ak áno, je tam nejaká korelácia, že sú tam rovnaké hodnoty plus minus? Každý jeden prístroj má odchylku s druhým prístrojom, lebo aj dva rôzne medicínske prístroje neukazujú úplne to isté, ale v podstate ono sa to nedá porovnávať. Vždy to treba robiť na jednom zariadení a na tom zariadení si to potom aj sledovať, lebo naozaj, čo máme na, u nás na Dukle, tak máme spiro vyšetrenie, kde sa vlastne zistuje VO2 max na takom behátku špeciálnom a tam sú tie hodnoty, vychádzajú oveľa vyššie ako na tzv. k 5 ktorú robíme už v teréne. Čiže ja sa porovnávam si svoje k 5 a svoje vyšetrenia na, na, tom behátku medzi tými vyšetreniami, nie medzi sebou navzájom. A teda aj keď pozerám hodinky, tak musím pozerať hodnoty v porovnaní s predchádzajúcimi vyšetreniami na hodinkách. No a poďme už do dnešného dňa, takže teraz sme v Bratislave a došlo k opačnej výmene. Neviem, či existuje nejaká mobilná aplikácia. A ktorá by mi zaistila dobré sičanie. Počuli sme tu, alebo videli sme dokonca tie rozcvičovacie cviky a musím povedať, že už s Romanom sme tu o tom hovorili, že toto budeme musieť robiť. Bo naozaj sa zlepšil teda ten prejav, keď to porovnám na záver, pa ja si vedela povedať všetky tie presmičky, ak dobre to bolo. A to si sičanie sa mi na páčilo s tým, mm -hmm. že to bolo také strašne dlhé, že už neviem teda, či to vo videu zrýchlime alebo nie. Asi áno, a... daj tam, že 2 minutes later, two minutes. alebo že, alebo že two hours later. To bude veľmi vtipné. Ty to naozaj robíš každý krát, keď, um, keď vystupuješ, alebo keď máš no, nejaký nástup? Ja som s mojimi trénermi a coachmi, s ktorými som sa začala učiť tieto rozvičky, sme mali niekoľko hodín, potom mesiac na to prišla pandémia a potom som ako si nemala veľkú možnosť toto skúšať, ale vždy pred nejakými dôležitými kamerovkami alebo pred nejakým eventom sa presne takto rozvičujem, pretože človek aj v rámci tohto rozvičenia vie získať takú väčšiu seba istotu a aj ten hlas, keď je lepšie rozsvičený a aj keď tá bránica lepšie funguje, tak človek je aj menej nervózny. Takže snažím sa pred takýmito buď podujatiami, alebo pred eventami, alebo pred nejakým veľkým moderovaním, alebo pred kamerou sa snažím takto rozsvičovať. A toto je naozaj, že iba zlomok z toho. Ono celá tá rozsvička môže trvať aj pol hodinu a potom zase ten hlas úplne inak znie. Je to veľmi užitočné. A veľmi to dobre zvládla Paja, aj keď ono sa to zdá byť strašne vtipné, že teraz robíš grimasy, si, teraz sičíš. teraz nevieš prečo si a že nevieš niekomu inému vysvetlí, kto sa na teba pozera, že prečo si číš, ale dáva to, že zmysel. to že Ste fotili pri tom a natáčali. A čo to ti pekti, veľmi pekne ďakujem, Ondrej. Čo by bolo že... bolo teda veľmi, veľmi ako určite inšpirujúce. Áno, áno, veľmi sa teším na tie fotky s napúčanými lícami. Určite si to zavesíme všetci na Instagram. <laughs> Ja možno, aby aj poslucháči vedeli, keby ste nám, Beka a Paja, dali niektoré tie slovné hračky, ktoré ste testovali. Super. Paja sa teraz teší. Normálne no, cítim jej šťastie. Tá energia na teba prešla. <laughs> <Ej>. <laughs> No, tak to sú také základné hla, základné jazykolami, ktoré si môžete nájsť hoci kde na internete. Ja som si vybrala tie, ktoré viem povedať, lebo tiež aj napriek tomu, že som moderátorka, sú nejaké jazykolami, ktoré neviem povedať, ktoré mi naozaj nejdú a na čo sa budem deprimovať pred nejakým môjim výkonom, keď sa môžem lepšie rozsvičiť s niečím, čo mi ide. Takže je to dolár, libra, rubel, alebo vyrukavičkovala sa rukavička, alebo nevyrukavičkovala sa rukavička. Tak to vyskúšame, akože, aby sme mali z toho srandu aj my. Dolár, libra, libra, rubel. Dolár, libra, rubel. dolar, libra, rubel. Dolár, libra, rubel. Dolár, libra, rubel. Dolár, libra, libra, rubel. A výborne. Dolár, libra, rubel. Dolár, libra, rubel. Dolár, libra, luber. Rybla ináč moja obľúbená mena. Ribla. Mm. Vyruka... Veľmi rada s ňou platím. Vyrukavičkovala sa rukavička, nevyrukovala, vyčkala sa rukavička. <laughs> A poď, Ondrej, vyskúšať aj ty. Ja to dám, takže skú skúsiš veka môj spôsob, ktorý wow. ja dávam. Lebo ja to no, so naozaj robím. Sem tam, keď vystupujem v telke a mám na to čas. Takže je to klepala kopytami kobila. Klepala kobyta... Čo? Klepala kopytami kobila. Klepala kopytami kobila. Aj. Klepala kopytami kobila. Dobre, ideš. Klepala ja? kopytami kobila. Klepala klebi... kopytami kobila. Výborné, klepala no aké ľahké. Potom človek má hneď taký dojem, že ah, že toto zvládnem. Asi je to super. Paja, ty sa ako cítiš v pozícii moderátorky? Alebo teda aktuálne sa nachádzame počas dňa, robíme druhé video, ktoré bude čoskoro na YouTube a teraz sme asi v nejakom polovici toho programu, takže robíme podcast, predtým boli nejaké rozcvičky, ešte nás potom čaká anketa v meste a fotenie u Kimličku, ale zatiaľ ako hodnotíš tento deň? Som mierne z toho celého v strese, lebo samozrejme musela som opustiť svoju komfortnú zónu a robiť niečo, čo mi až tak nejde, ale zatiaľ sa mi to páči, Beka je na mňa dobrá. <laughs> Nedávame mi ťažké zatiaľ úlohy a určite je to pre mňa inšpirujúci a zabavný deň. Ja musím povedať, že ono to nie je úplný presný deň moderátorky, lebo nemám takéto dni úplne bežne. Keď sa nachádzame v mimo pandemickej dobe, tak ten deň tiež vyzerá trochu inak, ale tým, že v podstate máme takéto opatrenia a tých eventov nie je veľa a tak sme sa snažili vytvoriť taký deň, aby, aby si mohla paja aspoň niečo vyskúšať a aby aspoň trošku do toho nazrela. Ja by som sa ešte vrátil k tým technológiám. Beka, o tebe som počul, že si prešla z iPhoneu na Huawei. Ako hodnotíš túto zmenu? Čo ťa tam možno, že prekvapilo najviac? A tak. Najviac ma prekvapila šmiklavosť telefónu, pretože predtým mal som obal na telefón, potom som bola niečo točiť, zabudla som si obal na telefón a dva dny na to mi ten telefón padol. No a ja som až, keď som prišla domov a pozerala som sa na ten telefón, tak som zistila, že aha, tu je problém. Takže ho mám teraz trošku nie vo fit stave, takže Najviac ma prekvapilo to, že ten telefón je naozaj tak šmiklavý bez toho obalu, že si na ňom musím dávať pozor, ale hrozne krásny. To musím povedať, že on je síce šmiklavý, ale je z naozaj veľmi príjemného materiálu a čo ma na ňom prekvapilo... Nechceš ten obal dať, že? Áno, nechcem no. tam ten obal dať, nechcem tam ten obal dať, lebo ten, obal, lebo ten telefon je krásny, lenže viem, že si ho tam chcem dať, aby, aby som ten telefon mala krásny aj naďalej. Ale naozaj, že čo ma prekvapilo teraz, že bez randy, tak no ten foťak je úplne že dokonalý, to musím povedať povedať, ovládanie je veľmi jednoduché a neviem, čo ma prekvapilo. Asi ma prekvapilo, že ma veľa vecí neprekvapilo. S aplikáciami nemáš problém po prechode z iPhoneu na Huawei, lebo predsa len tam nejaký nový obchod App Gallery, toho sa viacerí ľudia obávajú, takže možno aká je tvoja skúsenosť? Stále viacej aplikácií je v App Gallery, takže nemám s týmto problém. Dokonca sa mi stalo, že keď som si nejakú aplikáciu nenašla v App Gallery na začiatku môjho používania, tak pred mesiacom som si ju tam už našla, takže toto ide veľmi dopredu a som s tým veľmi spokojná. Aké používaš bežné aplikácie ako moderátorka a možno aj ako bežný používateľ? Úplne bežné ako všetci ostatní podľa mňa. Neviem, no tak keď napríklad používam, každý deň používam aplikáciu na kupovanie si lístkové MHD alebo na pozeranie si cestovných poriadkov, keď niekde nestíham, čo teda stáva sa aj to, musím priznať. Či už taxíky alebo... Neviem, tak úplne bežne ako bežný človek. Nemyslím si, že moderátor používa iné aplikácie ako, ako nejaký bežný človek. No, bežný človek podľa môjho názoru potrebuje určite telefonovať, určite SMS-kovať, takže tam není problém. Určite si chce zistiť počasie. Áno, tam. aj počasie posí, pozerám, hej. Rovnako chce si ísť do banky svojej, to ako je to v tvojom prípade, OK? Ja patrím medzi tých ľudí, ktorí chodia do banky cez telefón, tak ako ty, takže potvrdzujem tvoje tvrdenie. No a potom asi YouTube. Áno, čo, áno, čo, čo navigácia? Navigácia, veľmi fajn, mám obľúbenú aplikáciu Sajik alebo Mapy CZ, naozaj, že veľmi spolahlivé. Sice som nevedela predtým, že by som chcela mať nejakú obľúbenú aplikáciu navigačnú, ale teraz to už viem a mám. Mapy.cz potvrdzujem aj ja, že je veľmi dobrá aplikácia nielen na bežné cestovanie, ale aj z hľadiska turistiky. Sú tam turistické mapy, takže ak niekto chce chodiť na výlety, tak odporúčam Mapy.cz. A ja ty máš aké aplikácie alebo používaš nejaké špeciálne aplikácie v rámci športovania? Tak pre mňa ako športovkyňu je určite dôležitá aplikácia zdravie, lebo tam viem zistiť rôzne veci, ktoré potrebujem každý deň a klasicky počasie pozerám aj ja, ako sa mám obliecť na tréning a, a mapy, mám aj alebo hudbu, keď počúvam cez Deezer, takže myslím si, že všetko funguje, jak má a je to celé fajn. Ja mám dobrú správu. Šišky sú už upečené, takže môžeme ísť do našej obľúbenej šiškárenie na kávu a na šišky. No dobre, takže toto bolo z tohto špeciálneho vydania podcastu <laughs> Dotyk všetko. Lúči sa s vami Beka, ahoj. Ahoj. Takisto Pája. Ahoj. Roman. Ahojte a ak chcete vidieť premenu z beky na paju a z na beku, tak na našom YouTube kanáli Tačiť nájdete jedno video a čo skoro aj druhé video. Tak si pozrite, komentujte a ak máte aj nejaké pripomienky k nášmu podcastu, dotyk napíšte nám na redakcia a áno, viem o tom, že som podal biatlonistika v úvode, ospravedlňujem sa. <laughs> Majte za pekne dovidenia.